Ďakujem pekne. Pokúsim sa nezneužiť ten priestor na to, že keďže už tu odznelo niekoľko prednášok, bolo by aj s čím polemizovať. Budem sa snažiť venovať vlastnej téme, ale istým veciam sa nevyhnem. Začnem takým trošku povrchným hodnotením znakov tejto doby, kde sa nachádzame, lebo všetci cítime, že sa niečo deje, lebo je to viditeľné. Tie protesty, ktoré v súčasnom svete kulminujú od arabskej jary cez španielskú a islandskú revolúciu až po súčasné protesty v Spojených štátoch, ktoré vyvrcholia na celom svete túto sobotu, medzinárodným akčným dňom, veľmi podobným ako pred 8 rokmi protesty proti vojne v Iraku, majú jeden spoločný menovateľ, ktorý už sociológovia nazvali šok z nerovnosti. Pred 20 ročiami, keď sa rúcal komunistický režim, tak všetci ľudia túžili po slobode, lebo charakteristickým znakom komunistického režimu bolo, že preceňoval rovnosť a podceňoval slobodu. Dostali sme sa do nového režimu, ktorý hlásal slobodu, ale absolútne eliminoval, dá sa povedať, až odignoroval ideu rovnosti, ako čosi spiatočnícke alebo dokonca science fiction. Hoci staré osvietenecké heslo z čias francúzskej revolúcie sloboda, rovnosť, bratstvo v skutočnosti znamenalo, že ani jedný, ani komunisti, ani neoliberáli význam tohto hesla nepochopili. Že nemôže byť slobody bez rovnosti a rovnosti bez slobody. A že toto nie sú len tri ideály, že sú to tri podmienky otvorenej demokratickej spoločnosti, ktorá môže ako tak fungovať. Dnes sme sa teda dostali do bodu, kde je už veľmi ľahké byť prorokom, lebo každý vie, že to všetko ide naozaj do keľu. Ale čo je na tomto prekvapujúce je, keď to počúvam od ľudí, ktorí nás k tomuto systému dostali. Od ľudí, ktorí ešte pred pár rokmi tvrdili, že všetko je v poriadku a ideme správnym smerom. Tu v tejto aule každý mesiac má kázne minister financií Ivan Mikloš a nie je problém nájsť si na internete jeho vyhlásenia, stanoviská spred 5-6 rokov. A čo ma na tomto všetkom udivuje, je, že takíto politici popierajú dôsledky vlastnej politiky. Keď padli trhy v roku 2008, tak ja som prskal od smiechu, keď sa v médiách objavovalo, že no to je strašné, to nikto nečakal. Nikto asi nečítal nový, respektíve nesledoval potom nič iné ako mainstreamové médiá, pretože na toto celé roky, dá sa povedať celé 10 ročie, upozorňovali stovky intelektuálov. Upozorňoval na to Joseph Stiglitz, upozorňoval na to aj tu pán profesor. A ja som čosi popísal. Upozorňovali na to mnohí. To nebolo pár ľudí. Upozorňovali na to mnohí. A zrazu sa dostaneme do bodu, kedy títo ľudia, ktorí popierali nebezpečenstvo toho, do čoho sa rútime, respektíve neudržateľnosť toho systému, sa tvária, ako by to bolo poprvé neočakávané a podruhé ako liek ponúkajú tie isté recepty, ktoré nás do tohto stavu doviedli. Toto ja vidím ako krajné pokrytectvo, ktoré súvisí aj s iným javom, s kvalitou verejnej diskusie na Slovensku, lebo sa to netýka len ekonomického diskurzu. Týka sa to všetkých odvetví politiky, vrátane zahraničnej, kde máte za expertov stále považovaných tých istých ľudí, ktorí sa mohli x-krát mýliť, alebo ktorým dokonca nikdy nič nevyšlo, ale stále sú jednoducho hodnotení ako rešpektovaní experti, pretože ich do tohto statusu niečo dostal. Takže to prvé, čo by som žiadal, je, aby sme začali byť voči sebe úprimní
aby sme nepoužívali nejaké ideologické floskulky alebo odsúdenie partnera ad hominem, ale aby sme naozaj išli po probléme veci, lebo si myslím, že ku kvalite verejného diskurzu patrí aj schopnosť povedať mýlil som sa. Alebo prepáčte, aspoň v prípade politikov voči ich voličom by sa to minimálne žiadalo. Tá druhá rovina problému, ktorá je však dôležitejšia a o ktorej chcem vlastne hovoriť, je to, ako nazvať tie problémy, do ktorých sme sa dostali a do ktorých sa ponárame čoraz hlbšie a hlbšie. A všetci vedia už dávno, že to nie je len finančná kríza. Tí zasvetenejší, aj tuto bolo povedané, vedia tie, že to nie je len ekonomická kríza. Ale aj za veľmi nepresné považujem to, ak sa to všetko zhodnotí len to, že je to kríza systému. V zmysle, že sa vyčerpal kapitalizmus, ktorý funguje len preto, lebo nemá alternatívu, ináč by sa dávno zrútil sám o sebe. A že teda akýmsi vyriešením tohto stavu je hľadanie nejakého nového ekonomického systému, prípadne očakávania, ako tu boli povedané úplne na začiatku, že síce s takým pesimistickým nábojom, že bude to dlho trvať, že obdobie ďalšieho rastu nemôžeme očakávať skôr ako o 12-15 rokov. Ja považujem aj takéto veci za trošku nepochopenie toho stavu, odhliadnúc už od toho, že keď som tu kritizoval ľudí, ktorí proste neboli schopní uznať, že sa mýlili, všímate si, že nepoužívam slovo klamali, hovorím mýlili, a tak by sme aj my mali by sme mali narábať s nejakými korektnými číslami. A nemôžem tu menovať osobu, ktorá tu nie je. A ja sám musím povedať, hoci som jediný neekonóm z prednášajúcich, tak nemôžem si nevšimnúť, keď jeden expert hovorí na štyroch rôznych prednáškach o tej istej veci štyri rôzne čísla. Tak potom to trošku dehonestuje aj kritiku toho systému, lebo si myslím, že by sme mali takéto veci používať maximálne korektne, lebo ak sa na takýchto veciach dá proste zlomiť protivník, tak je to veľmi lacné, pretože tá filozofia problému zostáva stále aktuálna, len treba používať korektné čísla. Názov mojej prednášky znie, tam mal byť na konci pôvodne otáznik, či to, čo zažívame, je ekonomická kríza alebo úpadok civilizácie. Jedným z populárnych omylov je, že prakticky to, čo zažívame, je obdobie klasickej krízy, ktorá možno potrvá len trošku dlhšie a po ktorej nastane znovu oživenie a rast, na aký sme zvyknutí. Vážení, to je fatálny omyl, ktorý nepočíta stále s jednou podstatnou vecou a ja sa sám čudujem, že ekonómovia s týmto parametrom vôbec nenarábajú a vôbec s ním nerátajú. A to je fenomén ropného zlomu. Fenomén ropného zlomu je niečo, čo všetky výpočty a prognózy tak povediac zmetie zo stola, pretože je to najväčší obrat nie od čias priemyselnej revolúcie, ale od zániku antického sveta. Ropný zlom, ktorý podľa Medzinárodnej energetickej agentúry nastal niekedy medzi rokmi 2005 až 2007, znamená, že fakticky budeme ťažiť čoraz menej ropy a čoraz drahšie a drahšie. Pred niečo vyše 100 rokmi, keď ste prišli do Texasu alebo do Pensylvánie a strčili tam rúrku do piesku, tak z nej tiekla ropa sama od seba, dá sa povedať. Dneska musíte ropu ťažiť z hĺbky 1000 metrov a viac, je to čoraz nákladnejšie a vieme, že tie zásoby sa neodvratne míňajú. A nebuďme zasa taký priaznivci science fiction, aby sme sa uspokojili s niektorými predpovediami, že nájdeme nejaký iný zdroj energie,
pretože termodynamické zákony nás nepustia. Alternatívne zdroje na to stačiť nebudú. Už aj James Lovelock, kedysi guru ekologického hnutia, hovorí, že ako vykašlite sa na to, proste stal sa kedysi z odporca, kedysi to bol odporca jadrovej energie a dnes hovorí, že bez jadrovej energie to do budúcnosti už hádam ani nebude možné, ale ani to nie je celkové riešenie, pretože ropa sa proste v tom meradle, akom ju dnes potrebujeme, nahradiť nedá. Nedostatok ropy spôsobí absolútny kolaps v doprave, v ekonomike a vo veciach, ktoré s tým súvisia. A dostávame sa do bodu, kedy treba pomenovať to obdobie, ktoré stojí pred nami, trošku jasnejšie ako kríza. Lebo krízou nazývame stav, ktorý je len prechodným umrtvením a ktorý nemá v sebe zárodky nejakého základného civilizačného konfliktu, len povedzme vyčerpanosti, či už ekonomiky, či už trhov, alebo povedzme konkrétneho ekonomického systému. Keď hovorím, že tento systém treba nazvať postupným úpadkom civilizácie, tak vychádzam z mnohých štúdií, ktoré boli o tomto fenoméne už napísané, stohy kníh, dá sa povedať, z ktorých je asi dodnes neprekonateľné dielo britského historika Arnolda Toynbeeho 12 zväzkové, kde tento proces veľmi podrobne podpísal. Proces vzostupu a pádu civilizácií. Vzostup a pád civilizácií má svoje charakteristické znaky, ktoré sa dajú veľmi populárne zhrnúť do takých štyroch období. Obdobie viery, obdobie rozumu, obdobie cynizmu a obdobie zúfalstva. Kde sa nachádzame my? Tu budem trošku čítať, aby som bol úplne presný a nevymýšľal si niečo úplne od brucha. Pre obdobie úpadku civilizácií je z historického hľadiska charakteristických niekoľko faktorov. V počiatočnej fáze dochádza k posilňovaniu rôznorodých požiadaviek záujmových skupín, ktoré sa dostávajú do konfliktu a k oslabovaniu spoločného sociálneho cieľa. Spoločnosť je cynická a skeptická, jej viera v zmysel neustáleho materiálneho rastu je značne podrytá, stráca sa zmysel pre akékoľvek smerovanie. Vodcov pohlcuje riešenie každodenných problémov, inštitucionálnej krízy, takže majú čoraz menej času reagovať na zásadnejšie problémy. Postupne sa vytráca nádej, že sa veci môžu vrátiť do normálnych kolají. Spoločenské inštitúcie sa pre väčšinu obyvateľstva stávajú čoraz nezrozumiteľnejšie, mizne aj politická kontrola nad nimi. Vodcovia, ideológie, stratégie i návrhy konkrétnych riešení sa rýchlo menia. Všetko je nestále, vládcovia strácajú podporu, systém sa pomaly posúva smerom k rozkladu. Toynbee na prvé miesto v príčinách rozkladu civilizácií kládol duchovnú krízu alebo akúsi celospoločenskú demoralizáciu. A tu by som chcel povedať jednu vec, lebo sa tu veľmi nesprávne narábalo s pojmom etika a morálka. Poprvé, etika a morálka nie sú totožné pojmy. Po druhé, etika neslúži a nemôže dosiahnuť nejakú vnútornú premenu človeka. Vnútornú premenu človeka môžete dosiahnuť len tak, ak vám vrazia čip do hlavy. Ale etika z historického a kultúrneho hľadiska je predovšetkým o seberegulácii spoločnosti. A nemôžeme jednoducho modelovať etické systémy podľa akýchsi absolutistických kritérií dobra a zla v človeku, ale práve podľa civilizačných kritérií, čiže tie etické systémy sa dosť výraznou mierou podielali na vzostupe a páde civilizácií. Keď sa spoločnosť, teda tieto veci spôsobuje väčšinou falošné sebauspokojenie, ktoré vyvoláva úspech. Keď sa spoločnosť stáva úspešnou, stáva sa aj príliš sebavedomou, arogantnou, skorumpovanou, morálne upadá. Nepatričná pýcha zákonite vyústiuje do sklamania, masy sa odsudzujú svojim vodcom,
a ľudia sa snažia uniknúť z tiesnivej prítomnosti do idealizovanej minulosti alebo imaginárnej budúcnosti. Civilizácie sa rozvíjajú len vtedy, ak dokážu aktívne, odvážne a dômyselne odpovedať na výzvy. Doby naopak upadajú, keď prepadnú vlastnému kultu a prestávajú reagovať na prekážky, ktoré je nevyhnutné prekonať. Takto napríklad možno vysvetliť aj príčinu úpadku starovekých Atén, ktoré si urobili modlu zo samej seba a vlastne tá spoločnosť sa uzavrela do seba. Úpadok civilizácie nie je nejaká apokalyptická norma. Nie je to nič nenormálne. Naopak, nenormálne je myslieť si, že naša alebo akákoľvek civilizácia je nekonečná, večná, najlepšia na svete a bude stále rásť. Možnosti tejto civilizácie sa postupne vyčerpávajú. Už som povedal na prvom mieste otázka prírodných zdrojov. Táto civilizácia stála už veľakrát pred mnohými výzvami, ale rapidný úbytok, respektíve vyčerpanie prírodných zdrojov je niečo, čo ju stavia pod úplne nové úlohy a nemožno túto krízu dokonca ani pripodobniť k tomu, ako sa to veľmi populárne pripodobňuje väčšinou k 30. rokom minulého storočia. S 30. rokmi minulého storočia to má nápadnú len jednu podobnosť. Podobnosť rastu nervozity, sociálneho, etnického napätia a samozrejme hľadania vinníka. To je to najnebezpečnejšie, pretože z politického hľadiska sa v dnešných dňoch áno, hrá aj o budúcnosť demokracie. Nie o budúcnosť toho, čo demokraciou nazývame, pretože tá nervozita, agresivita a únava z demokracie je spôsobovaná aj tým, že čoraz viac ľudí prestáva veriť systému zastupiteľskej demokracie ako niečomu, čo môže uspokojiť ich potreby. Preto je v dnešnej fáze vývoja oveľa pravdepodobnejší scenár, ktorý varuje pred nárastom extrémizmu a návratom, či skôr inštaláciou akejsi úplne novej totality, s ktorou nemáme skúsenosti. Lebo tá totalita nemusí prísť a podľa môjho názoru ani nepríde od nejakých neonacistických skupín, ktoré majú bezpečnostné sily pod kontrolou. Tá totalita môže prísť od rešpektovaných skupín, ktoré dnes tvoria aj elity, a ktoré sa vyjadrujú slovníkom, respektíve používajú niečo, čo už možno nazvať z politologického hľadiska protofašizmom. To sú veľmi nebezpečné tendencie a opakujem, že táto možnosť je dnes oveľa reálnejšia ako to, že sa nám podarí nájsť alebo presadiť nejaké nové formy participatívnej demokracie, ktorá by bola istým posunom alebo osviežením tejto cesty vpred. A ja osobne verím v budúcnosť participatívnej demokracie, len si nie som istý, či medzi tým aj nebude nejaké intermezzo. Teraz nechcem strašiť, ale napokon už som povedal, že moja prednáška bude najpesimistickejšia, ale podľa môjho názoru otázka globálnej vojny už nie je o tom, či bude, alebo kedy bude. Máme zasiaté na všetky predpoklady, ktoré jednoducho evokujú globálny konflikt. Tých predpokladov je niekoľko. Poprvé, absolútna erózia a postupný rozpad svetového poriadku. To tu pozorujeme už od konca 90. rokov, keď sa ignoruje medzinárodné právo v čoraz masovejšom meradle a dneska samotná charta OSN, teda základný systém, na ktorom stojí medzinárodné právo, je viac menej historický kolorit doby ako nejaká norma, ktorú všetci rešpektujú. Druhá vec, ktorá spôsobuje alebo ktorá približuje a zreálňuje možnosť samotnej vojny, je už často spomínaná výmena hegemóna. Výmena hegemóna v histórii vždy predstavovala veľmi rizikový bod, ktorý sa nikdy neriešil nejakou mierovou cestou, respektíve dohodou za rokovacím stolom. A tretia príčina, ktorá tu už bola spomínaná, to je
vyčerpanosť zdrojov a vôbec potreba nového prerozdelenia zdrojov. To, že aj CIA vo svojich výhľadových správach na najbližších 25 rokov omiela do nekonečna, to už známe, že vojny budúcnosti sa budú diať predovšetkým o zdroje, treba povedať, že to nie je až taká novinka. Vždy vo vojnách išlo aj o zdroje, niekedy prednostne o zdroje, ale otázka získania zdrojov tu bola prítomná takmer vo všetkých vojnách. V čom je tá novinka v porovnaní so súčasnosťou je, že dnes naozaj ide svojím spôsobom o všetko a nie je možné za týchto predpokladov zabezpečiť rovnomerný život tak, ako sme boli na ňo zvyknutí. My v Európe to cítime najmenej, ale ak tu bola spomínaná hrozba klimatických zmien, nehovorme o oteplovaní. Globálne oteplovanie trošku zavádza v tom zmysle, že každý čaká, že už bude len teplejšie a teplejšie. A tak, keď dojdu nejaké studené obdobia, respektíve nejaký nečakaný nával chladu, tak mnohí majú z toho tendenciu sa vysmievať alebo klopkajú si po čele a pýtajú sa, že či toto je to globálne oteplovanie. Globálne oteplovanie je, sa ráta v trošku širších dimenziách, v náraste celkových ročných teplôt, ale čo je predovšetkým dôležité a prečo sa je presnejšie hovoriť o klimatických zmenách, lebo to, čo spôsobuje problémy, sú predovšetkým tie výkyvy počasia. Netradičné výkyvy, na aké sme proste neboli zvyknutí a ktoré sa stanú v budúcnosti normou. A tieto záležitosti spôsobujú už dnes problémy, pretože klimatické zmeny nie sú hrozbou, klimatické zmeny sú už realitou v takých častiach sveta, ako je subsahárska Afrika, alebo juhovýchodná Ázia, alebo niektoré pobrežia amerického kontinentu. To sú veci, ktoré nie sú otázkou budúcnosti, ale ktoré sa reálne dejú a ktoré vo svojich dôsledkoch postupne budú zasahovať aj také časti planéty, ako je tá naša. Ako sa pripravovať na zmeny, ktoré nás čakajú? No, najhoršie je, že na tieto zmeny sa v podstate ani ekonómovia, ani politické elity nepripravujú. Respektíve stále je to v rovine akýchsi hrozieb a niečoho, čo sa reálne, ako čoho takým symbolom bolo stroskotanie klimatického samitu v Kodani. Viete, že cieľom klimatického samitu bola dohoda o istých opatreniach, v rámci ktorých by teplota nebola by sa priemerná teplota nezvyšovala o viac ako 2 stupne. A teraz tie správy z médií vyznievali tak, ako by to nepochopili, čo to znamená. Ako dohodu sa nepodarilo dosiahnuť, ale všeobecne panoval taký názor, že keď sa táto dohoda podarí dosiahnuť, že všetko bude v poriadku a nič sa nezmení. Vážení, tieto 2 stupne znamenajú, ešte stále znamenajú, že v podstate niektoré tichomorské ostrovy zmiznú pod vodou. Aj preto zástupcovia týchto ostrovných krajín protestovali aj proti takýmto zmenám a požadovali 1,5 stupňa, pretože toto je pre nich stále nedostatočné. 2 stupne znamená, že 500 miliárd ľudí bude trpieť suchom, 2 stupne znamená obrovské migrácie, ale 2 stupne znamenajú, že život na tejto planéte zostane zachovaný v relatívne priateľných podmienkach. My sa nemôžeme nádejať na to, že tu skončí obdobie krízy a nastane obdobie postupného rastu, pretože, ako hovorím, jednoducho keď má planéta obmedzené zdroje, tak nemožno si donekonečna predstavovať, že aj tie túžby budú neobmedzené. Respektíve, ak nechcete pristúpiť na z dnešného modelu alebo z dnešného uhla pohľadu stále na science fiction, že budeme kolonizovať iné planéty, pretože aj táto možnosť tu je, túto možnosť minulý rok deklarovala oficiálne NASA, túto možnosť ešte v roku 2008 predznamenal
slávny fyzik Stephen Hawking, podľa ktorého akékoľvek scenáre nápravy už nemajú zmysel, alebo ideológie udržateľného života a podobne, hovorí, že jediné, čo má zmysel, je pokúsiť sa kolonizovať vesmír. Podľa môjho názoru na to technológie v blízkej budúcnosti nebudú, čiže zostávame stále pevne na zemi, odkázaní na to, čo máme. Je samozrejme možné aj za takýchto okolností žiť pomerne šťastne, ale čo nie je možné, je žiť v takom usporiadaní spoločnosti, ktorá tu existuje doteraz. Sú rôzne prognózy toho, ako by mala vyzerať budúca spoločnosť, ale všetky tie prognózy sa zhodujú na jednom, že to, čo sme tu zažívali doteraz, obdobie blahobytu, je definitívne za nami. A že sa budeme musieť naučiť žiť vo svete, kde budú obmedzené možnosti, čo robiť, kde robiť, aj ako to robiť. A že takáto spoločnosť si bude vyžadovať úplne iný prístup nielen od ekonómov, ale od všetkých zložiek spoločnosti. Toto je naozaj problém, ktorý sa neobmedzuje len na samotné ekonomické parametre a myslím si, že najväčšou chybou je zužovať celú debatu o problémoch, ktoré nás čakajú, len na takéto otázky. Ďakujem pekne. Takže ďakujem docentovi Chmelárovi a teraz poprosím nášho hlavného hostia Davida Schweikarta.